Vitajte. Dnes sa pozrieme na Albánsko. Máme tu kopec materiálov, sprievodcov, nejaké encyklopédie, praktické tipy. Skúsime z toho vyťahnuť to najdôležitejšie. Pre niekoho, kto tam možno ide, alebo je proste zvedavý. Presne tak. Zdroje ukazujú Albánsko ako takú európsku raritu. Majú svoj jazyk, zaujímavú históriu, hlavne tú náboženskú toleranciu, a teda stáva sa čoraz populárnejšie. Dobre, tak poďme na to. Čím začať? Asi tým jazykom. Ten spomínajú všetci. Je vraj úplne jedinečný. Áno, albánčina. A má dva hlavné dialekty. Gek na severe a Tosk na juhu. A to nie je len lingvistická zaujímavosť, vraj to kedysi odrážalo aj kultúrne rozdiely. Sever bol taký drsnejší, hornatejší, juh viac ovplyvnený Stredomorím. Zaujímavé. A potom je tu tá náboženská stránka. Väčšina sú muslimovia, teda suniti a bektaši. Bektaši, to je čo presne? To je taká mystickejšia, tolerantnejšia vetva islamu, ale sú tam aj silné pravoslavné a katolícke komunity. A čo je fakt fascinujúce, ako zdroje opisujú tú harmóniu. Náboženská tolerancia ako kľúčový znak krajiny. To je v dnešnej dobe dosť podstatné. Určite. A keď sme pri kultúre, nemôžeme obísť tú besu. Čo to vlastne je? Znie to ako niečo viac než len, pohostinnosť. Presne. Je to hlboko zakorenený kódex, česť, dôvera, dodržanie sľubu. Hlavne voči hosťovi. Je to skoro až posvätný sľub ochrany. A spomína sa aj kanún, to staré zvykové právo? Áno, hlavne na severe. Jeho priamy vplyv už vraj dosť zoslabol, ale ten duch, ten dôraz na česť, rodinu, to tam asi stále trochu je. Rozumiem. Čiže besa a kanún ako súčasť takej tej kultúrnej DNA. Presne tak. A táto identita sa samozrejme odráža aj v miestach. Máme tu tú slávnu albánsku rivieru. Áno. Dhermi, Himare, Ksamil, tie pláže vyzerajú úžasne na fotkách. Sú, ale rovnako silné sú aj tie historické mestá. A tuto začína byť naozaj zaujímavé. UNESCO pamiatky rovno 3, Butrint. Áno, Antika, Rím, Byzancia, Benátky. Všetko na jednom mieste a ešte aj v prírode. Úžasné. Potom Gjirokastar, to mesto kameňa, tie strechy. Tie osmanské domy s kamennými strechami, áno, to nie je len pekné, to ukazuje tú strategickú polohu a históriu. A Berat, mesto tisícich okien, tie domčeky na kopci. Presne, a hrad nad tým, nádhera. A ešte Kruje, to je spojené so Skanderbegom, národným hrdinom. Tam je jeho múzeum v Pevlosti. Ale nie je to len história však. Zdroje chvália aj prírodu. No jasné, hory hneď pri Tyrane, Národný park Dajty, alebo ten dramatický priesmik Logara s výhľadom na rivieru, alebo aj také odľahlejšie miesta ako kaňon Džipe. Je to krajina, plná kontrastov. Dobre, a teraz trochu prakticky. Ak by tam niekto chcel ísť, Slováci víza nepotrebujú však. Na turistiku do 90 dní. Nie, bez víz. Pas je istota, aj keď občiansky by mal teoreticky stačiť v rámci regiónu, ale pas je pas. A doprava. Letisko je v Tyrane? Áno. A v rámci krajiny, autobusy sú možnosť? Alebo požičacie auto. Tu ale zdroje upozorňujú. Cesty. Presne. Mimo hlavných ťahov a v horách to môže byť, dobrodružstvo. Treba byť opatrný. Mena je lek, albánsky lek ALL. Hotovosť sa asi zíde, nie? Určite áno, karty berú čoraz viac, hlavne v mestách a turistických centrách, ale hotovosť je stále dobré mať najmä na menšie výdavky alebo mimo miest. A ceny? Stále je to vnímané ako dosť dostupné. Relatívne áno, v porovnaní so západnou Európou určite. Ubytovanie, jedlo, dá sa tam celkom dobre vyžiť. Bezpečnosť. Je vraj štandardná, ako v Európe. Bežná opatrnosť stačí. Áno, zdroje to hodnotia ako bezpečnú krajinu pre turistov. A jazyk. Angličtina. V turistických oblastiach sa dá dohovoriť, ale pár základných albánskych fráz vie vraj urobiť zázraky. Otvára to dvere k tej spomínanej pohostinnosti, k tej bese. Ľudia to veľmi ocenia. Takže keď to zhrnieme. Albánsko je taká zmeska, jedinečná kultúra, besa, jazyk, tá náboženská harmónia, potom krásna a rozmanitá krajina, riviera, hory, UNESCO pamiatky a prakticky dostupné a pre nás bez víz.
Presne. Je to kombinácia starobytných ruín a osmanskej architektúry hneď vedľa nádhernej, často divokej prírody. A to všetko je podfarbené tými špecifickými kultúrnymi kódmi. Je to šanca vidieť kút Európy, ktorý nie je ešte taký, zabehaný, s bohatou a komplikovanou minulosťou. Čo je na tom podľa mňa najviac fascinujúce, je práve tá súhra. Ako tá história a kultúra, napríklad tá Besa, stále žijú v ľuďoch popri tej modernejšej tvári krajiny. A možno taká myšlienka na záver. Všetky zdroje opisujú tú Besu ako hlbokú hodnotu. Ale aké to asi je zažiť ju naozaj na vlastnej koži? A hlavne, ak sa človek dostane niekam mimo tých hlavných turistických center. Ako sa líši ten prežitok od toho, čo si prečítame? To je možno niečo, nad čím sa dá zamyslieť, ak sa tam niekto vyberie.